Čujte. Dnes jsem byla v tvojej banke. To je kus, to je taky, jak chytil nebožík můj apa. Čo mu šíbe? Ale čo, keď to ťahajú fezli? Musíte veriť, že všetko dobre dopadne. Ako sa píše v Biblii. Len tri slova musíte maj. Miluj, trba, odpúšťaj. Krstím vás v mene Boha jeho. Julius a Šimon. A to ten plešatý typek v sačku, to je ten neznámy, čo ťa má napadnúť. Počkaj. Aký plešatý typek v obleku? Hranica v pondelok o 20:40 na Jojke.